Drahí bratia a sestry v Kristu, pochválený bude Ježiš Kristus. A prišla vláda prezidenta Viktora Janukoviča, ktorá priviedla našu krajinu do krachu. Tí, ktorí sledovali udalosti, vedia, že naozaj to bola taká sviečková manifestácia, ktorá trvala 3 mesiace. To, čo sa stalo, keď na konci novembra vyšlo asi 500 študentov manifestovať a na nich sa vrhlo 2000 tých ozbrojených, nazvaní sú berkutovci, teda tej polície maskovanej, a mlátili ich teda strašným spôsobom. Môžeme si predstaviť, čo asi sa dialo. Ťažko sa mi to hovorí, ale bohužiaľ, to, čo sa dialo potom, je jasné, že normálne mysliaci ľudia všetci protestovali. My sme mali predvianočné stretnutie s gubernátorom, teda s hlavou oblasti, predstavitelia cirkvi, kde väčšina z nás vyslovili sme taký protest proti tomu násiliu, ktoré bolo neadekvátne použité proti študentom, a vyslovili sme sa za to, že teda všetci sme za mier, ale sme za spravodlivosť a za to, že teda násilie sa nesmie používať. Ale chcem len povedať, aby ste naozaj rozumeli, že tu išlo o zápas za slobodu človeka. Veľmi bolestivo sa mi dotklo, keď mi niektorí priatelia poslali také rolíky, ktoré sa šírili aj po Slovensku, ako reťazami napadajú na tých chudákov policajtov a bijú ich a tak ďalej. To sú všetko kamufláže. To sú skutočné kamufláže, ktoré propaganda istej krajiny asi zrejme a isté sily tvorili a chceli urobiť predstavu, že je to nejaký Západ, Amerika, ktorá platí tých, ktorí sú na Majdane. Vtedy som si spomenul na to, čo hovorila prvá manželka prezidenta Janukoviča v 2004 roku, keď tam ľudia stáli a mrzli, že jedia pomaranče, ktoré sú napustené drogami a majú obuté balanky, ktoré im poslali za povedal. To sú špeciálne teda papuče, ktoré mohli odolať tej veľkej zime. No to bolo smiešné, aby z Ameriky niekto také papuče posielal tým, ktorí boli na námestí. No a takže aj teraz celá tá propaganda išla týmto smerom predstaviť tých ľudí tam, že sú nejakými agentami cudzích mocností, ktorí tam stoja, lebo im za to platia. Z tribúny sa ozvala modlitba kňazov. Vyše 80 bolo mŕtvych za tie 2 dni a ďalší zomreli, takže na teraz je 103 identifikovaných mŕtvych, tých, ktorí ešte zomreli v nemocniciach, ale je viac ako 200 ľudí nezvestných. Márnici je 12 ľudí, ktorí sú bez hlavy, ktorých ešte neidentifikovali. Vyše 200 ľudí, ktorí sa stratili, ktorí teda nenašli. Bolo také očakávanie, že možno ich zahrabali v snehu za mestom, ale zatiaľ sa nenašli, kde sú ich hroby. To sú ľudia, ktorých polícia odniesla. Ukrajina si vybojovala teraz cez ten Majdan, ktorý ľudí spojil, vybojovala si svoju slobodu. Prosím vás, neverte falošnej dezinformácii, ktorá sa šíri aj na Slovensku.